Pekný dobrý deň, vážení televízni diváci. Opäť sme tu s našou diskusnou reláciou spoza lajny. Dnes u nás v štúdiu premiérovo privítame zástupcov handbal klubu Trnava, ktorými sú prezident klubu pán Jan Lukačovič. Áno. No a tréner prípraviek a žiakov Matúš Vlášek. Pekný deň. Pekný deň, prajem. Pán Lukačovič, začneme možno na úvod takým exkurzom ako keby do histórie a povedzme si tie najväčšie úspechy trnavskej hádzanej z vášho pohľadu, aké boli také tie najagavejšie momenty a možno tí najhráči, ktorí v Trnave kedy pôsobili. V podstate začnem úplne od začiatku, aby sme sa dostali, že kedy vlastne v Trnave vznikla hádzaná. Bola to v roku 1956. Keď sa tu na Spartaku hrala jedenáska, ktorý sme boli akože, neviem, ale ako hádzanári majstri republiky. Potom po zrušení tréningového ihriska prešlo to na Orolskú záhradu, čiže bývala Slavia Trnava, kde pán profesor Gažo začal v 57. rokoch ako so sedmičkou a tam už boli vlastne už tí slávni hádzanári, aj reprezentanti, pán doktor Kopecký, pán Zvolenský a títo pán Bohunický, ktorí vlastne začali s veľkou érou trnavskej hádzanej ako v sedmičkách. Postupne potom sme sa za dva roky prebojovali, začali sme ako s prvou ligou, po dvoch rokoch sa hádzanári prebojovali do celoštátnej ligy, kde potom žali úspechy. Dá sa povedať jedno strieborné miesto, tri bronzové miesta. Môžem povedať, že som sa zúčastnil aj ja týchto medailí. Mal som jedno veľké šťastie, že už ako dorastenec som sa dostal medzi mužov, kde bol vlastne Ivan Kolesík, Fero Mišovič, Mikino Grajcár, Ero Gubrický a nechcem povedať, že som bol nosič lopt, ale už som mal tú možnosť si aj zahrať a potom vlastne z tohto dôvodu sme sa ešte na Orolskej záhrade, odtiaľ potom v 96., keď otvorili športovú halu, tak sme sa presťahovali do športovej haly, kde už potom žezlo prebral tréner Ero Gubrický. Bohužiaľ už nie je medzi nami. Bol to veľký tréner, ktorého si všetci trnavskí hádzanári ctíme, lebo spravil pre Trnavu veľmi veľa. A tam už potom došla tá éra, keď došiel Fero Šulc, Mefino Hudcovič, Milan Brestovanský, Juro Šimek, ešte Joško Hirner, potom došiel aj Maroš Hirner a takto vlastne začala už tá éra tej špičkovej československej hádzanej vlastne reprezentovaná Trnavou. A takto to postupne išlo až do roku 1993, keď sme sa stali majstrami republiky. Nastal problém, že Žoska odstúpila ako hlavný sponzor od nás a tým pádom už sme začali mať veľké problémy finančné a museli sme sa po dvoch rokoch odhlásiť zo súťaže a sme sa vrátili naspäť do prvej ligy, kde sme sa borili samozrejme finančnými prostriedkami a už to vlastne odtedy stratilo ten glanc tej špičky ako československej a slovenskej hádzanej. Vy ste teda boli súčasťou tohto všetkého, vy ste celý život hrávali hádzanú len v Trnave alebo boli tam aj nejaké celý, iné pôsobenia? Celý život som hral v Trnave, mal som ponuky, ale ako Trnavčan a rodený Trnavčan, tak som zostal verný až do poslednej chvíli, čo tajám až do dnešného dňa, i keď môj vek už ako je dostatočne zrelý na to, aby som už skončil, preto už sa snažím túto mladých trénerov zaučať do tajov a dúfam, že po roku to po mne všetko zoberú a budú ťahať ďalej ako tú hádzanú. Uvidím, či ešte ako funkcionár zostanem, ale už ako tréner už asi nemám na to nejaké nervy. Samozrejme, k tej súčasnosti trnavskej hádzanej sa dostaneme v tom ďalšom priebehu. Matúš, možno pár slov k tebe a k tej tvojej kariére hádzanárskej. Aká bola tá hrácka kariéra, kde si teda všade hrával? Kedy si začínal s hádzanou? Tak ja som začínal s hádzanou tak nejak okolo 12. roku. Prakticky na základnej škole, ja som poväčšine hral iba žiacké súťaže, potom dorastenecké a tam som potom prakticky skončil, lebo som dal prednosť vzdelaním, tak išiel som na vysokú školu. Ale čo sa týka tej hráckej kariéry, ja som stále hrával len za Trnavu. A tam som prakticky úspechy mal.
Ty si ale v súčasnosti teda v handball klube Trnava trénerom prípraviek, ak sa nemýlim, a sem tam aj žiakov, alebo len teda prípraviek? Prípravky aj žiakov. Prípravka a žiaci. Čo ťa teda viedlo, že si sa dal na tú trénerskú kariéru, trénerskú dráhu? Tam hlavne to, že proste boli zistené od doktorov určite veci, že nemôžem už hrávať, tak kvôli tomu som potom povedal, že prečo nemôžem využiť svoje skúsenosti z toho obdobia. A prakticky mám rada aj deti, to znamená, že tam môžem aj vidieť, ako tie deti rastú, môžem ich viesť. A tam prakticky tá láska k tomu športu ma stále drží. Je to úplne jedno, že v akom veku sú tie deti, tam ide hlavne o to, aby sme ich tam držali pri tom športe, viedli ich. To už je potom iba na nich, ktorí športe v neskoršom veku už vyberú. Pán Lukáčovič, povedzme si ešte teda k tomu koncu mužskej hádzanej. V Trnave sa nehrá v podstate seniorská hádzana od roku 2014, ak tak sa nemýlim. Čo tomu teda predchádzalo, alebo čo sa udialo od toho posledného momentu v profesionálnej hádzanej mužskej, teda kedy sa naposledy hrala tá profesionálna mužská hádzaná a čo sa všetko odohralo alebo udialo až do toho roku 2014, kedy v podstate až doteraz zanikla tá seniorská hádzaná? Tak jak som spomínal, že ešte sme hrali akože Hilku, áno, to bola tá spoločná liga, ktorá má sa aj teraz od 1. mája znova dať dohromady. Dúfam, že české družstva budú s tým súhlasiť, lebo tam vzniká nejaká finančná dilema. Ale to je vec iných ľudí. No, vlastne nastalo to tak, že posledné zápasy v Hilke, jak som spomínal, už začali byť ako finančné také, že sme nedokázali utiahnuť v žiadnom prípade ani chod haly doma, čo sa týkalo nájmu a rozhodcov. A vyvrcholí to vlastne s tým, že posledný zápas sme mali ísť hrať do Bardejova, kde vlastne cesta na Evra stojí cirka okolo 1200 až 1300 eur. Ani sme tam nemohli prespať, len sa ráno odštartovalo. Malo sa odštartovať do Bardejova, odohrať zápas a bez strávneho, bez všetkého sa vrátiť ako naspäť. No a potom sa zistilo, že vlastne nemáme ani na ten autobus, tak sa vlastne vystúpilo z Hilky. Bol to vlastne posledný zápas. Mali sme trocha problémy s tým, že ako s pokutami a tak ďalej, ale nakoniec to vyšlo tak, že bol to vlastne relatívne posledný zápas, tak nám Slovenský zväz odpustil vlastne veškeré tie pokuty, ktoré vyplývali samozrejme z pravidel Slovenského zväzu hádzanej. A tam už potom nastali tie problémy, že čo ďalej. Tak sme sa snažili po tej Hilke ísť do tej prvej ligy. Z tej Hilke dá sa povedať, že ešte to zatiaľ tak došlapalo. S tým, že trénerom sa stal Ivan Hargaš, ktorý to dotiahol tak, že jesennú časť sme ako vyhrali. Tam bol veľký boj s Nitrou o postup. A v zime, na základe toho, že neboli tie peniaze, tak tréner Hargaš odišiel ako mimo, išiel trénovať do Karvinej, odišlo pár hráčov, takisto z Trnavy, skrz finančné problémy a tým pádom vlastne zrazu nebolo, že kto to bude ako trénovať a tak ďalej. Tak som sa podujal, že dobre, mal som ja tedy aj žiakov, aj dorast, tak som prešiel ako medzi mužov trénovať po 4 alebo 5 rokoch. A dá sa povedať, že premárnili sme rozhodujúci zápas doma s Nitrou. Nebudem sa vyjadrovať regulárnosti toho zápasu. Nepatrí to pod moju kompetenciu, ale vlastne tým pádom sme vlastne nepostúpili hore a tam začali ešte väčšie problémy, lebo viete, dneska sponzori chcú len, aby sa hrala špičková hádzaná, aby sa hrala kvalitná súťaž a tým pádom odskočili vlastne všetci, aj čo nám v tom období ešte pomáhali. Potom nastal ten problém, že čo ako ďalej. Nakoniec chlapci nám odišli na hosťovanie po rôznych prvoligových družstvách, aj do hilkárskych družstiev a tým pádom sme si povedali, že prostriedky nemáme, tak sme to vlastne anulovali, mužskú hádzanú, a začali sme sa tvrdo venovať ako mládeži, čo sa nám teraz aj darí. Na chvíľočku potom vás preruším, ak dovolíte, to bol teda stále klub HK47. Áno, HK47, klube, áno. Ktorý v podstate teda skončil definitívne a s ním aj mužská
házaná. Tak, áno. Potom prišlo ale k oživeniu. Potom oživeniu Alan Silberhorn, ako bývalý hráč Trnavy, sa podvial ešte s niektorými bývalými hráčmi, že založia nový oddiel, tak HBC Trnava, ktorý aj do dnešného dňa. A začalo sa znova trénovať, začalo sa aj hrať. Trénerom sa stal Ivanovič, bývalý hráč ako Trnavy. A znova to začalo tak, že sme boli stále na prvých miestach, ale na základe toho, že znova finančné prostriedky nám nedovolovali postúpiť ďalej, takže znova sa to, tak dá sa povedať, rozpustilo. Chlapci povedali, že bez nejakých, jak by som povedal, nechcem povedať, že o peniaze, lebo tí chalani nikdy o peniaze nehrali, len tá určitá motivácia, aby bola z ich strany a tá nebola žiadna. Takže aj sme hľadali tých sponzorov a nikto sa nepodujal. Mesto takisto sa nám obrátilo chrbtom. Takže, lebo keď si niekto myslí, že keď nám dá 2000 eur na celý rok a z toho my máme vyžiť, tak to sa skutočne v žiadnom prípade nedá. Takže odtedy vlastne potom mužská zložka úplne zanikla a jak som spomínal, momentálne sa venujeme len a len mládeži. Matúš, ty si bol súčasťou tohto všetkého, bol si vtedy hráčom v tomto období, ako si to ty vnímal? Tak vnímal som to tak, že ideme na ten postup. My sme na to mali, prakticky sme tie mužstva, čo tam boli, tak aj napriek tomu, že sme mali jednu tréningovú jednotku za celý týždeň, dokázali sme tie mužstva prakticky byť. Len tými skúsenostiami, čo sme nabili na nadobudli, ja neviem, ako žiaci, doraz, alebo niektorí, keď hrali tie hilky, tak mali tiež dostatočné skúsenosti. A tam prakticky sme sa potom rozpali aj na základe toho, že tí hráči musíme prakticky chodiť do práce, hej, to musíme sa nejakým spôsobom živiť a tam už to potom začal byť konflikt, že niektorí mali zmeny, nemohli prísť na tréning, na zápas a už sme sa potom dosť ťažko dokázali aj poskladať ako mužstvo, ako množstvo hráčov na zápas, tak sme nedokázali nezložiť to mužstvo. Tak aj tým pádom toto potom aj padlo. Pán Lukáčovič, tú snahu Alana Silberhorna vlastne z roku 2011, keď on sa znova snažil, keď založil HBC Trnava a tam, ja som sa dočítal, teda vráťme Trnave hádzanú, akcia na Trojičnom námestí a tak ďalej. Ako to vy vnímate tam? Prečo možno sa to nepodarilo lepšie tak rozdúchať? Tam tá snaha bola. My sme mysleli, že mesto, ktoré nám vtedy vyšlo v ústretí, nás pozvali na radnicu jedno s druhým, začalo sa debatovať o hádzanej s tým, že pomôžu hádzanej. Tak my sme vypracovali projekt, že koľko by asi stála hádzaná na jeden rok. Áno. My sme to predložili mestu, elán bol aj z ich strany, aj z našej strany, ale výsledný efekt bol potom taký, že znova sme stroskotali na finančných prostriedkoch, my sme sa prihlásili aj do súťaže. Týždeň pred začiatkom súťaže som musel Slovenskému zväzu oznámiť, že bohužiaľ skrz finančné prostriedky nejdeme do súťaže a tým pádom to skončilo a myslím si, že bude veľmi dlho trvať, aby sme sa mohli tam znova dostať. I keď ja pevne verím, že behom 2 rokov by sme dokázali zložiť zas mančaft, ktorý by dokázal tú prvú ligu hrať. V roku 2014 ešte to bola tá na teraz posledná snaha vaša, kedy vy ste chceli teda mužský tým prihlásiť do druhej ligy, teda do tretej najvyššej slovenskej súťaže. V podstate nie, to bola už tedy to bola akože prvá liga. Áno. Ako názvom, samozrejme. Áno. Takže tam to stroskotalo teda opäť. Prečo? Opäť na tých finančných prostriedkoch. Chlapci začali trénovať, vybavila sa hala, bohužiaľ len raz za týždeň sa trénovalo. Dá sa povedať, že v lete sme využívali atletický štadión a promenádu a teda sme voľakedy my trénovali, lebo prostriedky sme nemali na to, aby sme v hale trénovali. Takže týmto spôsobom sme sa snažili opäť vrátiť Trnave hádzanú. To už ale nebol na čele trnavskej hádzanej pán Alan Silberhorn? Áno, Alan potom už nie, lebo dostali na čelo? V podstate Alan Silberhorn odchádzal pracovať do Nemecka, takže tým pádom bolo treba riešiť situáciu, tak ma zavolal, že či by som neprevzdal aj žezlo prezidenta. Takže sme vlastne s pánom Matuškom vlastne všetko, pán Matušek je tréner starší žiakov, je organizačný pracovník, ja som tréner mladších žiakov a prípravku spolu tuto
Matúšom a zároveň som aj prezident klubu, takže chodíme, žebreme, vybavujeme. Teraz dúfam, že sa dostaneme k tej príjemnejšej časti, teda k mládeži trnavskej, takže Matúš, koľko v podstate je teda tímov v HBC Trnava v súčasnosti, koľko tímov združujete? Aké? Tak prakticky tam máme tú prípravku, potom mladších žiakov a starších žiakov, dalo by sa povedať, že také tri mužstva by sa dalo. Koľko vlastne máte hráčov? Ešte by som doplnil, lebo teraz sme začali vlastne od minulého mesiaca, ešte s takzvanou predprípravkou, tá je na základnej škole Kubinu. To sú úplne tie malinké detičky. Chvála Bohu sa nám za posledné týždne podarilo tam nazbierať dosť detí. Začiatky boli ťažké, lebo najprv sa prihlásili 2, 4, 5, teraz ich momentálne už máme 15, čiže už sa dá aj táto predprípravka robiť. To je na doplnenie. Čo sa týka teda toho počtu hráčov, ešte možno koľko teda je v Trnave? Malých hádzanárov, vieš tak zhruba povedať? S tými staršími neviem, koľko asi No bude. Ja to poviem, lebo ja v tom mám prehľad. Momentálne máme okolo 70 až 80 detí, ako čo sa venuje ako aj súťažne už hádzaných. Takže tam možno teda tá budúcnosť by mohla byť. Ako sa momentálne darí tým celkom, Matúš? Teda mladším žiakom, starším žiakom, ako si spomínal, prípravke, ako stoja, akú súťaž hrajú? Tak prakticky hráme, čo sa týka tých žiakov, tú najvyššiu súťaž, tam prakticky len tá jedna. Čo sa týka nás, tak my sa držíme nejak okolo strede tabuľku tých mladších žiakov. Starší žiaci, tam je to taktiež. A tam to troška poslabšie, alebo tam sú troška tie týmy výkonnejšie, majú viacej tých tréningových jednotiek a viacej zápasov za sebou. My bohužiaľ nemáme takú možnosť hrať toľko zápasov ako oni, tak tam je to potom aj na tých zápasoch cítiť, že tí hráči nie sú vyhratí, zohratí. A potom tie situácie dopadajú tak, ako dopadajú na tých zápasoch. Ale čo sa týka nás, tak na tréningu sa snažíme čo najviac tých informácií tým deťom podať. Jednotlivých tých herných situácií, čo najviac im tam aby som to povedal, zohrať na tých jednotlivých tréningových jednotkách, aby vedeli, ako sa majú zachovať a tak ďalej. Takže snažíme sa čo najlepšie a už je to potom už len na tých deťoch, na tých zápasoch, ako si to transformujú a chcú vyhrať. Ako funguje vlastne ten model súťaží, ktoré vyhrávate? Každý týždeň je to nejaký iný súper alebo hrá sa nejakým turnajovým spôsobom? Ako to je? To každý týždeň sa hraje s iným súperom, prakticky ako fotbal, každý týždeň máte nejakého iného súpera. No, tak s kým sa stretávate v týchto súťažiach? Aké sú tam týmy? Čo sa týka nás, tak my sa stretávame, čo sa týka z okolitých mústiev, tak je to Cífer, potom je tam Senec, Nové Zámky, tí sú prakticky jedni z tých najsilnejších mústiev, potom tam máme Topolčany. Dunajská streda. A tu už máme. Spýtam sa napríklad na Prešov, ako najznámejší v podstate hádzaná, ako najznámejšie hádzanárske mesto na Slovensku, Košice a tak ďalej, východ republiky, to absolútne teda nehrozí v tých mládežníckych kategóriách vo vašom prípade? V tejto situácii nie, keď som hrával ešte, tak to bolo bežné, že sme cestovali až do Košíc, do Prešova, hrali sme proti sebe ako mužstva. Tam bola troška tá súťaž inak rozdelená, ako je teraz. Teraz je to prakticky rozdelené na západnú, strednú, východnú časť, alebo potom ešte na krajskú by sa ešte dalo povedať. Takže tam s týmito musíme sa prakticky stretnú, už keď sa hraje nejaký taký turnajový spôsob. Aj už vyvrcholenie tej celej súťaže. K tomu mládežníckému hádzanárskému životu patrí aj turnaje rôzne, samozrejme aj k seniorskému. Cestujete aj na takéto turnaje, možno aj niekam do zahraničia s mladými hráčmi teda chodíte? Čo sa týka žiakov, tam necestujeme, lebo na to prakticky prostriedky nemáme, ale čo sa týka prípravok malých, tam sa využíva mini hádzaná. Tam je to troška o inom počte hráčov. Tam sa skôr snažíme tie detičky pritiahnuť k tej hre, aby ich bavilo, aby si nejak troška zažili tú hádzanú, že čo to je. Tak tam tie turnaje máme. Tam prakticky teraz cez zimnú prestávku sme mali sme dva turnaje, kde sme boli v Pezinku, kde to organizoval Senec, potom sme boli v Ciferi, potom zase pred vianočnými sviatkami sme taktiež mali turnaj v Pezinku, taktiež organizovaný Sencom, takže tých turnajov pre tie malé detičky je. Čo sa týka tých starších, už tam už je to skôr od tých finančných prostriedkov, lebo to už sú už väčšie turnaje a tak ďalej. No a jeden z tých najznámejších pre žiakov na Slovensku, teda turnaj, alebo Memoriál Mariana Hirnera.
Tak tam áno, to je prakticky organizované u nás, takže tie prostriedky na to máme. Čo sa týka už tých ostatných miest, alebo ja neviem, vstupové, keď sa organizuje, je teraz dosť veľký turné sa organizoval pre mini hádzanu, ale taktiež na to finančné prostriedky nemáme, lebo to je turné na niekoľko dní, takže na to nemáme. Pán Lukačovič, povedzme si niečo aj k Trnavskému krajskému zväzu hádzanej. Čo ide teda o akú organizáciu, čo združuje a čo teda organizuje konkrétne? Vieme, že máme Slovenský zväz hádzanej. Áno. A teda Trnavský krajský zväz hádzanej. Trnavský krajský zväz bol v Trnave. Momentálne krajský zväz hádzanej v Trnave organizuje sa a riadi sa v Lohovci. S tým, že Lohovec je centrálna zóna, s tým, že Nitra sa pridružila ako Trnavskému krajskému zväzu. Zároveň organizujeme aj Povazskú ligu. A preto by som doplnil ešte, že vlastne mládežnícka hádzaná je vlastne západoslovenský kraj, stredoslovenský kraj a východ má len svoju súťaž a tam je len pár družstiev a oni by sa teraz snažili dostať aj do tejto kvázi Povazskej ligy, lebo my to nazývame Povazská liga, ale sa to tak zakrylo pod tento názov Povazská liga. A vlastne je tých zápasov hodne, áno, len takisto finančne. Je to tak, minule sa to robilo takým spôsobom, že sa to robilo turnajovým spôsobom. Teraz je vlastne tak, že robí sa to aj turnajovým spôsobom, ale v rámci Trnavského kraja, Nitranského kraja, keď sa stretnú družstva z Povazskej ligy, tak sa zároveň aj ten zápas ako pripočítava aj do Povazskej ligy. Chápeme sa, takže týmto spôsobom je to áno, komplikované, ale riešilo sa to skrz finančné prostriedky, aby to bolo čo najlacnejšie, aby sa nemuselo dvakrát cestovať, ja neviem, do Povazskej Bystrice alebo týmto spôsobom, takže takýmto spôsobom to je. Pán Lukačovič, spomínali sme teda počet detí, ktoré hrajú v Trnave hádzanú v tých vlastne štyroch tímoch alebo štyroch teda kategóriách. Je možnosť, že by sa z týchto detí do budúcna možno dal teda predsa len postaviť nejaký ten seniorský celok? Takto. Ja, jak som povedal, že za 2 roky áno. Trocha ma mrzí jedna vec, že minulý rok zo starších žiakov odchádzalo 8 veľmi kvalitných chlapcov od pána Matuška. Ciferčania došli, že mali veľmi dobrých starších žiakov, ktorí sa umiestnili druhý na majstrovstvách republiky. A vtedy došlo určitej fúzii, ak sa to teraz aj hodne robí aj u fotbalovej, aj u hádzanej, s tým, že by sa spravil jeden prvoligový manšaft dorastu. Sme dali možnosť aj Ciferčanom, že či sa to bude volať Trnava Cifer alebo Cifer Trnava. My sme ponúkali 60%, Cifer by dal 40%. Všetko bolo dohodnuté, znova som prihlásil dorast do najvyššej súťaže. Zavolali nás týždeň pred začiatkom súťaže do Cifera, tak sme si mysleli, že nás volajú asi skrčta, aby sme sa dohodli, že akým spôsobom, čo ďalej. Bohužiaľ, musím konštatovať, že oproti nám sa posadilo 30 rodičov a nás začali akože tak nejak upozorňovať, že to sú všetko prváci a kedy sa budú učiť a tak ďalej. A nakoniec tejto veľkej fúzie nezostalo nič a veľká škoda, lebo ten manča by bol mal jednoznačne na tú stred tabulky tej prvej dorasteneckej ligy. A takto to skončilo. Teraz je znova tendencia, že spraviť ako zas nejaké spoločné družstvo. A tam by som apeloval aj na to, že tam je tá možnosť aj s tými mužmi, lebo vlastne bývali naši hráči, buď dorastenci alebo muži, ktorí boli ešte, hrávajú momentálne za Cifer. Áno. Tam je, dá sa povedať, väčšina Trnavčanov jak Ciferčanov. Áno. No a my sme tedy ponúkli, že aby aj tí muži došli do haly. Lebo oni majú halu, ktorá nezodpovedá pravidlám hádzanej. Áno. Zatiaľ majú výnimku, ale to, viete, keď tam dojde prvoligový manšaft, tak pozerajú Ježiši Maria, tuto máme hrať. Áno. No, takže bola táto možnosť a ja pevne verím, že tejto možnosti sa aj dostaneme, že od novej sezóny by sme mohli to s tým Ciferom znova ako skúsiť a vtedy by mohol aj dorast a mohol by aj byť ako aj tá mužská zložka, lebo pevne verím, že niektorí chalani, ktorí hrajú aj Hilku, aj tú prvú ligu, že keby sme im dali tú ponuku dojsť do Trnavy, tak by milé rádi došli, lebo vieme,
keď si mi rozprávam, takisto už majú aj svoj vek, aj už rodiny a radšej by hrali v tej Trnave, jak chodiť do šale a ja neviem, kade ešte. Páni, budeme pomaly končiť, už len posledná otázočka na vás oboch, v podstate rovnaká. Pán Lukačovič, vaša ambícia alebo taký plán, sen, kde by ste radi možno tú trnavskú hádzanú videli v najbližšom období roka, respektíve dvoch, niečo ste tu teda načrtli? Tak určite. Viete, keď ja idem po meste a tí starí Trnavčania, ktorí chodili pravidelne buď sobotu alebo v nedelu na hádzanú, stále sa ma pýtajú, kedy už môžeme dojsť na tú hádzanú. Viete, veľmi ťažko im je povedať, lebo nechcem sa stále len vyhovárať na finančné prostriedky, ktoré sú skutočné také, aké sú, ale dá sa všetko. Len človek musí chcieť, áno. A mám taký pocit, že asi traja, jak sme, by sme toto neutiahli a veľmi, veľmi ťažko dotiahnuť nejakých mladých ľudí dneska, aby išli aj funkcionáčiť. A to, v tom vidím ten najväčší problém. Ani nie o tú hádzanárskú časť, ale skôr o tú funkcionárskú časť. To je ten najväčší problém. Matúš? No, ja tiež také niečo podobné, aby sme dotiahli viacej tých ľudí, ktorí by zapájali tie svoje deti alebo nám pomáhali v organizácii. Tam skôr vidím tú vidinu v tom, že sa môžeme potom lepšie rozvíjať. Páni, ďakujem veľmi pekne, tak držím palce teda. História trnavskej hádzanej určite teda je veľká. Stavať a zakladať na čom je, tak snáď to nejak dopadne v budúcnosti lepšie a tá seniorská hádzana by sa mohla v Trnave opäť hrávať. Mojimi hostiami boli pán Jan Lukačovič. Ďakujem za pozvanie. A Matúš Blášek. Ja taktiež ďakujem za pozvanie. Vážení televízni diváci, vám samozrejme ďakujem za pozornosť, no a pozývam vás sledovať aj naše ďalšie programy. Majte ešte pekný deň.